Možno si aj ty myslíš, alebo klasický fitness priemysel ti tvrdí, že nie je možné mať vypracované brucho bez toho, aby si robil nejaké v úvodzovkách špeciálne cvičenia na brucho, ako sú sklápačky alebo brúšaky. V tomto videu sa pozrieme na to, ako to robíme my v našich programoch, napríklad Amazing 12, a ako dokážeme u ľudí mať pevné a vypracované brušné svaly aj bez toho, aby museli robiť nejaké špeciálne cvičenia na brucho, ktoré zbytočne zaberajú veľa času. Tip číslo 1. Potrebuješ sa zamerať na mimoriadne kvalitnú techniku, to znamená v každom cvičení potrebuješ zapájať brucho. Alfa a omega kvalitnej techniky cvičenia je mať pánu v neutrálnej pozícii a neustále aktívne brušné svaly. Či už robíš napríklad nejaké drepy alebo výpady, akékoľvek z týchto cvičení potrebuješ robiť v kvalitnom nastavení. Samozrejme sa tu nebavíme o technike cvičení na strojoch, ale bavíme sa o technike cvičení s tzv. Voľnými váhami alebo s vlastným telom. Druhým typom je modifikácia techniky, to znamená aj klasické bežné cvičenia na iné svalové skupiny si môžeš modifikovať takým spôsobom, aby si do toho cvičenia viac zapojil brucho. Povedzme si napríklad taká kladka. Kladku môžeš ťahať na široko do záklonu, alebo to môžeš robiť v úzkom úkope do takého akoby predklonu alebo do jemnej flexie s zvýšeným zapojením brucha. Takisto, keď robíš napríklad bicepsové zdvihy, môžeš použiť techniku, keď ideš do záklonu, ako sa to robí v klasických fitness centrách, alebo použiješ lepšiu techniku a robíš to napríklad pri stene so zatiahnutím brucha, tak ako to robíme my v Amazing 12. Tip číslo 3. Potrebuješ do svojho tréningového plánu zapojiť také cvičenia, v ktorých je počas celého daného cvičenia nutné vykonávať napnutie brucha. Už len samotnou pozíciou toho cvičenia, alebo tá samotná pozícia ťa núti držať aktívne zapojené brucho. Príkladom takéhoto cvičenia sú napríklad tricepsové extenzie alebo tzv. Supermanové extenzie. Počas celého pohybu musíš držať napnuté komplet celé telo a držať zapojené brucho. Okrem Supermanových extenzií môžeš takisto zapojiť aj rôzne cvičenia do rotácií, ktoré sú veľmi vhodné aj pre mnohých športovcov. Môže aj hľadiska premeny postavy nám zaberajú príliš veľa času, ale z hľadiska nášho zdravia a celkovej výkonnosti organizmu ich určite môžeš mať v tréningovom pláne. V rámci chudnutia a premeny postavy odporúčam každý tréning zakončiť nejakým silovým alebo silovou vytrvalostnou časťou, tzv. Kardio. Do tohto kardia zvol cvičenia, v ktorých opäť veľmi výrazne zapojíš bruch. Môžeš zvoliť napríklad, ako my v Amazing 12, búchanie, klopty do pneumatiky, takisto môžeš zvoliť napríklad mountain climbera a pri správnej technike a správnom vykonaní aj napríklad tzv. Battle rope alebo battle slam. Tip číslo 5 je samozrejme strava. Ty potrebuješ vo svojom tele upraviť a znížiť percento tuku. Muži by sa mali dostať niekde pod 12, ideálne okolo 10% tuku a ženy najlepšie pod 20% tuku na to, aby tvoje brušné svaly boli viditeľné. Toto spravíš samozrejme tým, že budeš sa dobre stravovať. Dôležité je mať v strave hlavne dostatok bielkovín, dostatok zdravých tukov a nie jesť príliš veľké porcie a neprejedať sa. Ak sa ti toto video páčilo, tak určite mu daj like, no a do kalendára si zapíš dátumy 4.9., 18.9., kedy pravdepodobne príde aj tvoja šanca na premenu postavy a pevnejšie brucho. Ak sa ti toto video páčilo, tak určite mu daj like, prípadne ho zdieľaj s kamošmi, alebo rovno tých kamošov oznáš v komentári, takisto si toto video môžeš uložiť na neskôr, keby si sa k týmto radám chcel vrátiť. Nezabudni sledovať moje sociálne siete, takže prihlás sa na odber alebo daj follow.